Navštívte predajňu Ignis Dekor v Hlohovci. Ponúkame vám kompletný záhradný sortiment, substráty, hnojivá, osivá, sadbové zemiaky, dekoračnú kôru a postreky. V dispozícii je aj záhradnícke náradie, rôzne kvetináče a dekorácie. Ponúkame tiež sezónne živé rastliny, ovocné, okrasné a balkónové. Veľkú časť tovaru tvorí náhrobný sortiment ako kahance, náplne, vence. Sviečky ponúkame dekoračné, na krst, na sväté príjmanie a svadobné. Vyberiete si z ponuky dekoračných doplnkov. Na výber je široká paleta umelých kvetov a floristické potreby. Súčasťou ponuky sú aj krmivá pre zvieratá. Nájdete nás na ulici Dukelská 91, Hlohovec. Viac informácií na www.ignis.sk.